Ja naozaj nechápem, prečo už o 7 ráno musíš predávať nejaké kávové bôby, ktoré vyprdnú nejaké cibetky. Zdravíčko, šéfe. Dobrý teta, neruším. Ty si spotený? Nie, nie, len vonku leje ako skrhli. Tak keď vonku leje ako skrhli, tak prečo nečakáš doma, kým to prestane, ale trepeš sa mi do bytu o 7 ráno? Mám výbornú správu, šéfe. Áno? Áno. Tak si dobre rozmysli, čo mi povieš, pretože neznášam, keď mi rozpráva niekto nejaké hovadiny ešte predtým, ako si umiem zuby. Dobre. No? Dnes prídu moji rodičia. No, tak chcú vidieť Milku, spoznať ju, tak som myslel, že by sme mohli dať nejaké stretko, napríklad tu u vás. No, tak kde ide, že? A povedali, že by nám chceli s Milkou kúpiť v Bratislave byt. To je super, nie? Marečku! Tvoji rodičia sú nám veľmi sympatickí. Ale veď ste ich ešte nevideli. Ale to nevadí. No, Zuzka, takto. Marek, ty si sadni, ty mu daj raňajky, kávičku, uterák mu to, nezosuž ho, ja si musím odskočiť. Hneď prídem. No. Urobím ti kávičku. A Milka je už hore? Ešte spí. Aha. Jaj, takže byt. Máš veľmi sympatických rodičov. Tu je cibetková kávička. Aha. Vynikajúca kvalita. Prepač. Áno? Áno, ponúkam cibetkovú kávu. Neviem, či ste o tom počuli. Je to crème de la crème medzi kávami. Aha. Jaj, pán inžinier Bandúrek. Ale pravda, že voláte kvôli tomu zaskleniu a zatepleniu balkóna. Áno, po obede o 3:00 som doma. Prídete. No tak sa na vás teším, budem vás čakať. Ja skočím pre ten uteráčik. Dobré ráno. Ahoj, ahoj, Miluš. Dobré ráno. Fero, otvor. No čo, už si im to povedal? No, že prídu, som im povedal. A to, že ťa vychovával lesbický pár, asi ešte nevedia, čo? Pozri sa. Ja som im povedal, že prídu a hento im môžeš povedať ty. Už musím bežať. Ahoj.